Bicykle, kolobežky, odrážadlá. To všetko sa v sobotu preháňalo po pumptrackovej dráhe v Žarnovici. BRS klub organizoval už druhý ročník súťaže pre všetky vekové kategórie Žadca Pump 2021. Toto sú preteky pre širokú verejnosť. Ak sa jedná o nejaké preteky národného charakteru, tam sú licencovaní jazdci, ktorí musia mať licenciu zväzu cyklistiky, ale toto bolo pre širokú verejnosť, čiže ktokoľvek išiel okolo trate, alebo počul, alebo videl na sociálnych sieťach, alebo na plakátoch vyvesených na meste, mohol prísť, prihlásiť sa za súťažici. 33 súťažiacich do obeda si najprv odjazdilo tréning a po obede ostrú súťaž na čas, samozrejme zadelených do vekových kategórií. Že dneska sa tu jazdili kategórie vlastne od 0 do 4 rokov, to sú odrážadla, to sú detičky, ktoré sa len naučili jazdiť na odrážadlách a potom sú to kategórie podľa veku vlastne kvázi od 0 do 8, od 9 do 12, 12, 14, 15 a 16 plus, to je tá kategória zmiešaná, kde sa už môžu prihlásiť aj veteráni. A tak zo sobotného podujatia vzýšlo mnoho víťazov, ktorí sa postavili na bedňu. V kategórii odrážadlá do 4 rokov bola v sobotu najlepšia Eliška Vrtíková, pri kolobežkách zase Tomáš Baniari. V kategórii do 8 rokov bajky zvíťazil Sebastian Čilík, od 9 do 12 Adam Suchý, u dievčat Simona Beňová a najlepším v kategórii muži 16+, sa v sobotu stal Adam Dražo. Odkiaľ si? Z Martina. Super. A toto sú tvoje prvé preteky, alebo absolvuješ takto pravidelne? Pravidelne. A prvé víťazstvo? Alebo už je ich na tvojom krku viac tých medailí? Prvé. Super. Výborná, mne sa tu dneska páčilo. A konkurenti, počasie, všetko, dráha? Dobrá. Dobre sa mi jazdilo. Lebo ja som tu v podstate každý deň na dráhe, keď neprší a svieti slnko, je dobré, takže. Takže vlastne máš dráhu obehanú, lebo si domáci, máš výhodu. Áno. Dobre sa mi jazdilo a nečakal som, že vyhrám. Lebo som bol v tom, že Aleš, čo bol druhý, že má lepší čas ako ja, ale zistil som pred chvíľou, že ja mám lepší čas ako on. Čiže boli aj súperi takí tvojmu veku? Dobrí súperi boli, aj v mojom veku, ale akože dobrí boli. Aj keď pre iné súťaže tento rok bola účasť o polovicu menšia ako minulý rok, organizátori boli s úrovňou a výsledkami spokojní. Veď podľa ich slov ide v prvom rade o podporu a propagáciu športu u mládeže a to sa každou takouto súťažou viac darí. Koho by ešte zaujímali podrobné výsledky, prípadne časy jednotlivých súťažiacich, nájdete ich na stránke našej televízie v rubrike Šport.